kapitán. Čo tu hľadáš? Smrť. Smrť hľadám, Kornel. K tebe vraj chodí. Pane človeč, neblázni. Gardisti ňuchajú po domoch. Každú chvíľu môžu... Veď preto som tu. Jedu sem. Čo pijú gardisti? Nalej. Aj sebe, aj mne nalej. Nalej. Slivovic, gut. A páni, bratia, už nás čeká. A je krčma. Kornel, ty to istotne meráš v šestej židovskej. No chytajte sa, páni, bratia. Víte. Na stranách. Kone sake. Pani Bretienová, škár. Nejde vám? Ani mne. Ustúpte. Ešte! Ešte!